O liečbe glaukomu, rizikových faktoroch, ako aj o očných chorobách, ktoré môže spôsobovať pandémia COVID-19, sa zhováram s primárkou očného oddelenia Univerzitnej nemocnice Luisa Pastera Košice, doktorkou Barborou Horvátovou. Čo je na glaukome také príznačné, ale myslím, že ľudovo sa to dá nazvať aj zelený zákal. Čo prvé by si mohli ľudia, ktorí tomu veľmi nerozumejú, všimnúť na sebe, že je niečo iné? No, na glaukome je príznačné to, že vlastne nie je nič príznačné. Preto sa hovorí, že najdôležitejšie je chodiť na tie prevencie, lebo pacient si vôbec nemusí všimnúť, že má nejaký problém a už vôbec nemusí vedieť o tom, že má vyšší očný tlak. Čiže keď už si všimne pacient, že má nejaký problém, to už je veľmi zle. To už je pokročilý glaukom, kde sú výpadky v zornom poli a ten pacient sa zle orientuje a má ťažkosti v priestore. Čiže ten základ je ísť na to očné vyšetrenie, dať si pomerať očný tlak a keď tam budú nejaké hodnoty, ktoré sa už nebudú zdať norme, tak vtedy pristúpime ku komplexnému glaukomovému vyšetreniu. Áno. Stačí, ak sa ten vnútroočný, zvýšený vnútroočný tlak kompenzuje liekmi, alebo potom vo vyššom štádiu už nasleduje operácia. Stačia lieky? No, záleží to od toho, o aký typ glaukomu ide. Keďže poznáme dva tie hlavné typy, glaukom s otvoreným komorovým uhlom a glaukom s uzavretým komorovým uhlom, pri tom prvom na 90% približne stačí liečba kvapkami, čiže konzervatívna liečba. Tá nám vie znižiť pekne vnútroočný tlak a ten pacient je viac menej mimo ohrozenia v zmysle progresie ochorenia. Pri tom glaukome s uzavretým uhlom tam sú aj iné možnosti. Jedna taká tá najhlavnejšia možnosť je laserová liečba, kde tiež vlastne ambulantnou formou robíme zákrok laserový, kde pacientovi vlastne po tom zákroku sa otvára ten komorový uhol, tým pádom znižujeme mu očný tlak a hlavne zabraňujeme k tomu, aby došlo k akutnému uzáveru komorového uhla, ktorý je stav akútny, dá sa prirovnať ako náhlej brušnej príhode v chirurgii, tak toto je náhla očná príhoda v očnom lekárstve. Ktorí ľudia sú náchylnejší na zelený zákal? Náchylnejší na zelený zákal sú všeobecne ľudia starší, nad 40 rokov. Potom sú to ľudia krátkozrakí, ktorí majú vlastne tie dioptrie do tej diaľky, minusky. Potom môžu byť ľudia aj s pridruženými očnými alebo aj celkovými ochoreniami, ako je diabetes alebo nejaké cievne ochorenia. Teraz ste boli na takom veľkom oftalmologickom kongrese. Je niečo nové v liečbe glaukomu teraz na trhu? Áno, my sme organizovali 26. výročný kongres Slovenskej oftalmologickej spoločnosti. A nové sú prípravky, sú nové kombinované prípravky. Zatiaľ u nás nie sú registrované, ale v Českej republike sú už dostať. Takže toto sú také nové veci a hlavne sú aj nové veci, čo sa týka chirurgie. Sú nové implantáty, ktoré sa dajú použiť. Ale vždy začíname to konzervatívnou liečbou. Až keď sme vyčerpali možnosti, tak pristupujeme k tej chirurgickej liečbe. Ja sa teraz trošku preklopím do témy pandémia, COVID a oči. Je nejaká súvislosť aj na základe pozorovaní možno z intenzívnej druhej vlny medzi tým, či COVID-19 ako taký môže poškodiť zrak a nakoľko? Keďže sme tu COVID pracovisko boli aj počas prvej, aj počas druhej vlny a vyšetrovali sme hlavne covidových pacientov, nezaznamenali sme nejaké veľký náraz alebo veľké číslo očných prípadov pri COVID pozitivite. Samozrejme, boli tu pacienti, ktorí mali konjunktivitídy, väčšinou boli to teda vírusové konjunktivitídy, ale napriek tomu sme im nasadili celkovú antibiotickú liečbu, aby tam nenasadla nejaká sekundárna infekcia. Boli to niekedy aj výraznejšie suché oči, keďže viac menej sa pohybujeme v tých respirátoroch alebo v rúškach. Takže dochádza častejšie k tomu, že tie oči sú naozaj náchylnejšie na to vysušenie. A tým pádom veľmi dôležitá je vlastne prevencia asi kvapkanie si umelých slz častejšie alebo nejakých dezinfekčných prostriedkov, ktoré sú voľno predajné aj v lekárni. Čo sa týka samotného post-covidového syndromu u tých ťažších priebehov ochorenia COVID-19, s takým niečím na oddelení sa stretávate? Zatiaľ sme nezaznamenali ani jednoho pacienta, ktorý by trpel nejakým očným ochorením post-covidového syndromu. Ďakujem za rozhovor pani primárke očného oddelenia Univerzitnej nemocnice Luisa Pastera v Košiciach pani doktorke Barbore Horvátovej. Ďakujem.